Dobre, Helmut, čiže prvá otázka. Ako sa ti pracovalo s deťmi celkovo, aj v tých kluboch, aj na tých verejných priestranstvách? Pracovalo sa mi veľmi dobre, lebo som bol celkom prekvapený, že títo mladí ľudia majú vôbec záujem pracovať. Stále sa hovorí, že Rómovia nechcú robiť, ale to bolo veľmi príjemné, lebo boli angažovaní, možno boli vybratí takíto, ktorí mali naozaj veľmi chuť robiť, takže sa mi pracovalo dobre. Hej, a čo hovoríš, myslíš si, že by tie decká, sú medzi nimi ľudia alebo decká, ktoré by sa mohli teoreticky tým aj živiť? Podľa teba? Určite sú tam veľmi talentované deti, ktoré majú talent, ale problém vidím v tom, že by ho museli zveľaďovať a museli by chodiť do školy a študovať a sa zaradiť do toho výchovného študijného procesu a vtedy by sa mohli ďalej tomu venovať. Ty ako umelec, aké boli tvoje začiatky celkovo s maľovaním? Ako si sa dostal na takú pozíciu, ako si teraz? Svedomitosťou, záujmom a neustálým pracovaním a snahou. To je jediný spôsob, ako sa dostať ďalej. Každý deň na sebe pracovať a tak sa pomaly, možno až veľmi neskoro objaví nejaký výsledok a to je možno najväčšia tragédia, ale treba mať z toho radosť. Hej. Myslíš si, že tie decká, aj keď skončí tento projekt, budú mať šancu nejako sa uplatniť v živote, čo sa týka hlavne toho maľovania alebo celkovo? Deti majú možnosť sa uplatniť len vtedy, keď sami budú chcieť, lebo viem takýto prípad, že sme mali tu na veľmi šikovné dievča, ktoré písalo poéziu, malovalo a malo možnosť ísť na školu a potom to nechalo a zmizlo niekde v anonymite, takže stačí málo, ale je to aj veľa, lebo tie deti musia chcieť a musia tomu niečo obetovať. A keď obetujú tomu to, že sa budú trošku trápiť v škole, tak výsledok bude o to sladší. A ktoré z tých, máme 4 obce, kde si maľoval, respektíve bol taký koordinátor. Ktoré z týchto 4 obcí, Kecerovce, Vtáčkovce, Boliarov a Rankovce, ktoré z týchto obcí, tie maľby, ktoré sú tam, ktoré z týchto malieb sa ti najviac páči? Nedá sa povedať, ktoré sa mi najviac páčilo. Každé z toho bolo osobité a všade bola iná atmosféra a umenie sa samo o sebe nedá hodnotiť. Ja si myslím, hodnotiť sa dá to, že kto má akú snahu a kto má akú výdrž a ja si myslím, v každej obci to bolo fantastické a ešte raz poviem, možno boli vybratí práve takí, ktorí majú záujem a na tom to celé stojí. Keď mládež chce, tak sa veľa dá dosiahnuť. Tak. A ešte na záver nejaký odkaz pre našich mladých? Alebo radu do života? Jediný odkaz a rada je ísť si za svojím cieľom a nepolaviť a byť vytrvalý a mať výdrž, len tak môžu niečo dosiahnuť. Dobre.